To znamená, že sa bude šmykať jak šialené, ale tak my to zvládne. Dobre, poďme na to. Tak nie. Myslím si, že to než nikto je. Á, dobrý, toto ste vy postavili? Dobre. Skúšobná. To pôjde. Vítam. Takže vítam pri novom videjku. Dneska sa ide na banko 23 km za hodinu vietor. Jediné, čo ti práve, aby si užil túto cestu tak, ako ja si užívam túto cestu. Aby si užil toto videjko tak, ako ja si užívam cestu na tomto nastroji. Jediné čo, ide sa na bankou, čaká nás terén a ide toto na 3 ronda beka. Už mám dosť. Prosím, pomôžte mi niekto. Poďme. Dneska nás čaká trošku terénu, síce zase bude zašpinený, ale tak na to je Suron, na to sú robené tieto tu na bajky, takže ideme do pravého smeru, pretože ideme smer na Jahodnú, je tu najpekná cesta, takže to trošku využijeme. Za kamerou, čo som spravil nové, je, že už predný blatník je v poriadku, pretože sprava zľava sme z predného blatníka museli odrezať také malé 3 trojuholníky, ide mi auto, ale to stíham, aby sa mi nedotýkal o také železo, ktoré tam je. Som zistil, že ja som ho naposledy spravil na imbusách, takže som ho vlastne uvoľnil aj spravil veľmi ľahko. S flexom počas bieleho dňa som si brúsil, 2 trojuholníky som odbrúsil. Je tu aj človek, to je v poriadku. Ďakujem. Ináč tu na hore by šlo ináč vyliesť, ty kokos. Teraz premýšľam, že či ísť doľava hore, alebo ísť doprava dole. Ideme doprava dole. Potom sme vyčistili aj namazali reťaz, kde mi musela prísť pomôcť dokonca ešte aj babka. Na to môžeme trošku pridať, nikto nikde, pozerám pred seba. Je to v poriadku, než spadnem dole, pretože tu je strašný spad. Dávať hlavne pozor, velikánsky pozor. Najviac ma teraz momentálne štve, že ten Suron je čisto vyčistený, vypraný v pervole. Bohužiaľ, že na to sú tie stroje robené, takže aj keď máš terénne auto, tak s ním chodíš do terénu, nie? Aj keď po väčšinu času ani nie. Tie videá, keď pozeráme napríklad Suron alebo tak v Amerike, oni tam majú také krásne cesty, že oproti nám je to extrém na to pozerať. Je to normálne neuveriteľné. Wow, skoro som to nevykrutil. Ideme plná, tu nás sa budeme miešať žiadny bicykel, pretože tu nevidíme do zatáčky, ale vyzerá to, že v poriadku. Liste sa, že extrémne šmyka. Tu nám umrú ruky, dámy a pani. A dneska som si len tak vyskúšal rondat beko a rozhodol som sa, že vo videu to proste musí byť už, keď som to skúšal. Takže trošku natrenované, strašne veľká mienko, na zadnom. Počkaj, ja len premýšľam, že o čom môžem kecať ešte. Ale nakoniec som reťaz aj tak nenastavil, pretože sa mi veľmi proste nechcel. Ináč dobrý deň, pánov auto. Ja pánov auto tu na takto predbehnem. Dobrý deň, ďakujem, dovidenia. Sa nachádzame na bankove. Tu je toľko ľudí. Prečo tu je toľko people? Ja si chcem ísť tiež tak, kde sadnúť. Nič, poďme sa dole pozrieť a uvidíme. Nič, kašľam na to, idem stade preč. Myslel som si, že tu nebude toľko ľudí, ale je tu na toľko ľudí, takže môžem na to kašľať. Auta, pozor, žiadne auta nejdu. Psiček, peso, čau! Je tu na veľa aut, môžem na to zhlboka kašľať. Veľa aut? A jediné, čo tu môžem na tejto krásnej ceste robiť, je ísť aspoň trošku akčnejšie, pretože to ma baví. Tu predbehneme bicykle, dáme si okuliarky. No a momentálne teraz by sa mi oplatilo mať cestné. Nemám, takže kašľam na to. Opa, na zadné, opa! Na zadnom sa dobre chodí, aj na napakoch. A tu vidím jedinú cestu, kde je strašne veľa listov. To znamená, že sa bude šmykať jak šialené, ale tak my to zvládne. Tu je štvorkové rozcestie, 1, 2, 3, 4 za mnou. To znamená, že ja si vyberám túto cestu, ktorá vyzerá najťažšie, pretože chcem si dať proste trošku challenge, ne? Takže hopa, so Suronom hore. Konkrétne sa to idem prvýkrát, takže užívajte so mnou. Už budete kvôli mne vedieť, aké to cesty, keď ste náhodou z Košíc. No a toto chcete odo mňa, aby som vyliezol, hej? Nie vy to chcete odo mňa, ja to chcem sám od seba. Toto bude hardcore. Pre vás, poďme! Na zadne, poď, nie, tu nahore, nie, som. Ježiš, moja kapsička. Tu vidím, že je taká trošku rovinka lepšia. Že tu keď ho takto dám, tak si na ňo môžem aj sadnúť. A tu po ľavej strane až hore. Dobre, poďme na to. Tak nie. Vyleziem na také normálne miesto a prídem si po ne. Najlepší deal, čo môžem spraviť. Poď. Dobre. Pomaly. Nepreš. No tak to trepí. Áno, už som hore. Že mi teplo, dobre. To ho prešmykneme. Opovaž sa utiecť. Moja zlatá, poďme. Takto. Si ty normálny? Môj plán, stane sa rozbehnúť. Ja prešám ako najlepšie na to výjsť, pretože tu vidím ďalšiu cestu sprava. Že tu doprava a tak doľava hore. Dobre, rozhodol som sa. 1, 2, 3, hej! Dobre. No, tam som asi skončil. No, poď. Áno. Dobre, idem na ňom a plná.
Poď. Aha, toto je cool. Kokos, to je taký náš random, vy nikdy neviete, čo nájdete. Doupie, kámo. Cool zostava. Prišli sme aj do dedinky. No, to vyzerá, že vlastne to boli 3 stany, lenže jeden spadol. Nebol asi dobrý konštruktér. Myslím si, že to nájdeš niekto je. Dobrý, toto ste vypostavili? Dobre. Dobrá práca. Sa mi zapáčila tá maska na tom strome. Potom sa otočíme na druhú stranu. Vyzerá to takto. Ježiš, tak ty si proste sex. Ja by som striekal kvôli tebe. Dobre. Neviem si predstaviť, či takto v lese. Myslíš, že tí ľudia majú proste bankový účet? Nie. Toto som nečakal, že nájdem. Našiel som. Na zadnom opa. Dobre, súro vyzerá, že ide v poriadku. To je takýto pekný prehop. Kokos, mal som sa ho spýtať, že či nemá bankový účet na ferovku. A keby mi odpovedal, že má, tak mu tam pošlem 5 €. Ďalšie zhrúcaniny. Dobrý deň. To je len miesto, kde sa chodia robiť svoje veci. Kto si pomyslí na hociakú vec, tak tú vec presne myslím, pretože myslím na všetko. A ja by som si povedal, že takto random do lesa ísť nie je zlý nápad. Čo to sakra je? Čo to sakra je? Veľká koza. Fuj, ale komorov tu ešte milión. To necháme súron. Kamo, teraz nakúpnem sa dnuka, tak to nám vybavne. To bude studňa. Dnuka sa nepozerám. Tu. Stromy, všetko v poriadku. No a my sme prišli zľava, takže môžeme ísť asi... to je ten skok! Tým, že je dole kopcom, tak je vlastne predtým, ako dám predné koleso, na ten skok potrebujem pridať, aby ma nehodilo dopredu a nezomrel by som. Áno, som posratý. Som veľmi posratý. Mal som nedávno vyklbené rameno. Áno, furt sa na to môžem vyhovárať. Dobre, poďme. No, jak nič, dobre. Oj. Ty kokos, jaký pekný dom. Predstaviť si, že mám na terase normálne, že bazénik s koňom. Cool socha. Veľmi nádherné domy. Musím si nastaviť reťaz na tom súrovne, pretože reťaz by mala byť nastavená na 2 mm hore dole a momentálne na 3,5 mm a pol musím dať preč sama. To znamená, že musím dotiahnuť koleso na to, aby sa napasovala. Ináč ty kokos, vidíš to? Nie. Prečo by som to robil, keď tu je normálny most? Spoznávame Košice. A šupi to! Juhu! Tu je ďalšia cestička, to je aj konkrétne, že chodník. Všetky tie 3 červené auta. Psiček! Čau, pes! Psiťo! Ajoj! Nebudem k nemu dávať ruku, pretože nikdy nevieš. Alebo prídeš teraz tu? Jaký si zlatý! Čau! Vyzerá to... Aha, je zlatý! On je zlatý! Dobre, psičo, maj sa. Pekný deň ti prajem. Peace, mier. Takže psičo, extrémne nájdenie a Willička na peknej rovinke. Úžasné. Ja som proste veľmi spokojný. Vždy, ak vyberiem vždy som spokojný. To je normálne Škodovka vpredu, taká strašne placatá. Jaký spoiler, mo! Začíname ten súron. Čím ďalej, tým horšie húčať. Kde som, že tu je bicyklový chodník? Kamo, prvýkrát v živote v Košiciach vidím takýto chodník takto na ceste, v strede. To som nečakal, že to takto bude. Ale tak musím to využiť, nie? Jaké autíčko! Stará Lada. To by sa možno dalo už považovať aj za... Čo sú staré auta, keď sú staré? Mali niečo do seba tie staré auta. A hlavne boli farebné. Dneska je také všetko sivé. Ježiš, a teraz ja len najviac dúfam, že sa mi neprehrala kamera. Všetko točí, všetko fičí. Sanitko. 3, 2, 1, teraz. Pekný deň. Čo to máte? Koľkátka to je? 50-ka? 125? Pekné, maličké. Ďalší motorkári. Aha, oni budú mať nejaké stredko. Pekné je to stroje. Tak jediné čo, by som ti chcel poďakovať, že tu bol, že si užil zas a znova toto videjko so mnou. Peace, mier, čau.